Aj prejavy úprimnej náklonnosti môžu niekedy skončiť nepríjemným zranením. Svoje o tom vie istá Číňanka z Yue Yangu, či Hue, či to ako, Mišo? Hue. Ja musím na ňo dať, ako to sa malo čítať Žu. Žue. Žang, no to je Žužangu, ktorú v práci objal. Na severnom je nárečovo je Žu. Áno. Už vidím, že mám dvoch expertov. Žuj, muj, no to potom. Objatie však bolo... Chobot. Objatie však bolo natoľko silné, že žene spôsobilo zlomeninu troch rebier a 5 dní nemohla nastúpiť do práce. Dolámaná žiadala od kolegu kompenzáciu a keďže to ten odmietol, prípad doputoval až pred miestny súd. Ten rozhodol, že príliš srdečný kolega musí zaplatiť poškodenej ušlú mzdu vo výške 1000 eur. Tak. No, ja neviem, z lásky sa dajú polámať rebra. Či sa dá z lásky aj škrčiť, to teda tiež presne neviem. Tak, ale potom. Jeden môj známy advokát rozprával, že na Lazoch na Mijave jeden človek škrtil svoju manželku. Číňan tiež? Náš. A ona ho zažalovala, bol z toho súd a tento človek sa bránil a tvrdil, že ja som ju neškrtil, ja som len priškrcoval. Keby som bol škrtil poriadne, tak ma nemá kto zažalovať. Priškrcoval je. Na tom je niečo pravdy, lebo volala mi Žuj. Po tom prvom, keď je zlomil to rebro, lebo ju má rád, tak som povedal, ja som ju povedal, prosím ťa, zmierte sa. Áno, to nemá zmysel s ním sa prieť. Tak sa zmierili. A on na znak zmierenia ju tak objal, že doteraz je v kóme. Ale uvedomte si, že 5 dní nebola v práci a ušla mzda je 1000 eur? Fú, za 5 dní. A ja dolámte mi všetky rebra. Ty si to dobre, Mišo. Miško, máš to v krvi. Ano. Ja ťa objímem. Preráta. 5 dní, to je pravda. Preráta, všetko, Mišo, dní, nie, na drobné. No. Ale ja nikdy neviem, napríklad, že kedy, či ma moje dieťa objíma, alebo si len chce utrieť sopel o mňa. To druhé. Asi to druhé. B. A špeciálne akože, čo v zime sú takí tí objímači, to na tých si dajte pozor, lebo oni vám chcú zobrať teplo. Áno, či falošný. Nie, s tým BBB musím povedať, lebo mnohí to možno nepoznáte, ale na internete kolovalo také krátke video, pýtali sa takého chlapa. No, keby ste mali možnosť, áno, dve možnosti teda. Jedna z nich je A, že ste na ostrove s vlastnou manželkou celý rok trávite čas BBB. Počúvajte. Sa zase nejak veľmi nesmej, no tak. Ale tá téma, hej, no tak niekedy sa človek nezdrží, hej, tých emócií takých. A vy muži zvlášť, akože naozaj, že vidíte peknú ženu, peknú mladú ženu, no tak obraciate sa za ňou, hej, a popiskujú mnohí muži, proste im nedá. A vraj teda niekde v Prahe na Karlovom moste išiel teda nejaký chlapík, Slovák a pred ním taká krásna žena, no nezdržal sa, capol ju teda po ryti. Ona sa obrátila a povedala, co deláš, vole? A on povedal, zvarača v Prešove. Je to asi vtip, no pochybujem, ale mohlo sa to stať, že mu vyletela tá ruka, že ju... Eni, som si teraz predstavil toho chlapa Prešove. O mne hovoria, o mne. Taký je rád. Ale vôbec, kedy toto funguje? Že ktorí chlapi si myslia, že toto môže fungovať? Že ide a zaujíte... A že by sa nahodaj... Neviem ani zapískať. Ale a že niektorý by sa aj otočil a hovorím, že tak... Toto bolo sexy, poď ideme. Vieš, to sa nemôže stať. No ale ja ešte napríklad, ja to obzvlášť tomu nerozumiem pri tých, čo trúbia z auta. Aj to. Že si to predstav, že úplne. Ide žena po ulici a zrazu, že tnn, a teraz ona, že čo ona má chudinka urobiť? Uh-huh. Že preboha, prosím ťa, nevieš, aká to bola ŠPZ-ka? Že... A teraz na druhý deň volá, dobrý deň, tu volám správne na políciu, počuť, potreboval by som vyzistiť ŠPZ a teraz... A o 3 dní volá tomu chlapovi, ahoj, tak trúbil si na mňa. A on, že ja? Kedy? Vieš, že to tak nefunguje. Čo si potreboval? No? Výsledky najnovšej štúdie, pozor, naznačujú, toto je zaujímavá téma,
že muži majú pocit, že sú vtipnejší, aj keď to tak nie je. Pre väčšinu mužov je toto vedomie dôležité, aby vo vzťahu nemali pocit menej cennosti. Podľa autorov štúdie môžu aj ženy môžu hýriť humorom, nemali by však partnerovi dokazovať, že sú vtipnejšie, ak chcú mať v domácnosti pohodu. Naopak, ženy, ktoré svojmu partnerovi dávajú najavo, že nie sú také zábavné ako on, majú doma spokojnejšieho partnera.